prídete do lekárne a tam vám vytlačia liek presne, aký potrebujete. Takto nejako môže vyzerať budúcnosť medicíny. V Amerike už schválili na používanie prvý liek z 3D tlačiarne. Oproti bežným tabletkám má vraj niekoľko výhod. Nový liek je určený pre pacientov s epilepsiou. Je prvým z 3D tlačiarne, ktorý dostal zelenú. A v lekárniach ho vraj Američania nájdu do roka. Výhodou je jeho štruktúra. Oproti bežným tabletkám je porovitejší. A tak dokáže rýchlejšie účinkovať. Ona sa dokáže v podstate veľmi rýchlo, v priebehu nejakých 10 sekúnd, rozpustiť. Je to určené zatiaľ len pre choroby, kde treba veľmi rýchly nástup účinku lieku. Dokážeme pripraviť liek presne pre potreby pacienta. Vieme to individualizovať, vieme urobiť tabletku, ktorá bude presne na jeho potreby. Nielen pre rozdielne hmotnosti pacientov, ale pre rozdielne imunitné systémy. Ďalšou výhodou je aj množstvo účinnej látky v ňom. Kým bežný liek obsahuje asi 200 mg, do tabletky z 3D tlačiarne vraj vedia zmestiť aj 5-krát toľko. Tuto práve, že tá technológia je úplne iná, tak to liečivo môže byť v malej tabletke obsiahnuté vo veľkom množstve. Naši odborníci však upozorňujú, že takéto lieky nebudú pre všetkých. Napriek tomu vidia ich miesto v medicíne. Nemyslím si, že tieto tabletky budú tie rutinné tabletky, ktoré požívame bežne. Skôr to budú tabletky, ktoré majú veľa nepriaznivých vedľajších účinkov, kde to tá individualizácia je veľmi dôležitá, práve trafiť ten organizmus, ktorý liečíme. Tabletky z 3D tlačiarne by sa podľa našich lekárov mohli používať napríklad pri neurologických či onkologických ochoreniach. Takýto liek však zatiaľ odklepli len v Amerike. Či a kedy sa tento spôsob výroby dostane aj k nám, je zatiaľ ťažko predpovedať. Veronika Ostrihoňová, televízia Markíza.